Čaute, moje meno je Ivan, priezvisko je Didi. A ty sa jestej. Tak ešte raz. Moje meno je Ivan, priezvisko je Didi. A dneska hráme Minecraft. A pozri, je nobody here. Taký skin mám, ty vole, že až taký skin nikto nemá. Úplne, že motherfucker. OK, poďme hrať. A si môžem na dolu. Nech vám ukážem moje dva domy, čo som si postavil. Mám aj väzňa, ktorý mi robil lavery, tak som ho proste dal do väzne. No, tu je to väzenie. A zmizol? On mi sa nezmizol. What the fuck? Ešte dobrý, že som si narobal poleno. Dobre, musím si ešte raz toto vajco si tam dať v dobrom zmysle. Tak, tohto. Dáme toto vajco, dáte si tam. Bang! No čo teraz? Čo tam teraz spravíš s tou väzňou? No čo teraz spravíš? No, teraz už nevie sa hýbať. Teraz sa už nevie hýbať. Stratil sa voľnom väzňu. A teraz vám ukážem môj dom. Je táto kocka. Bam! Ubytoval som sa medzi nich. Tu mám túto pešku, tu posteľ, tu knihy, tu obrazy. Nech vám ukážem, čo mám tuto. Mám takéto veci. Meso a tak. Spojím potom. No a ideme, musím si ísť narúbať polievku. No a kde tu čo? No a chcel som postaviť knižnicu, tak ideme hneď na to, aby si mohli požičiavať knihy. No, kníh mám dosť nakraftených, poďme na to. Tuto hneď bude knižnica. Hneď si musím naspäť knihy. Toto vyprázdním. A knihy sú. Kde sú knihy? A tu sú knihy. Takto. Nič iné nepotrebujem. Ne, OK, môžeme ísť na to. Do takej kotky to dám hneď. To neviem na to. No a tu som sa snažil postaviť. No aby proste ten vláčik jede mašinka. Hej, koužím sa jesť, komínka. No ale neviem ako to mám spraviť, proste snažil som dať páčky. Takýt. No a poďme pokračovať. No ešte také dve kocky. Jeden, tak. Takto to spravíme takto. A tak nie no. Musí takto. Paťo, ide z auta. Paťo. No a viete, kto mi poradil túto hru? Ja som si ju poradil. Počkaj, to som už troška prehnal, nemyslíte? A tak nevadí. Bam. Takže bam. Ok, ešte také jedna. Ja si to teraz rýchlim. Bam. Ups. Ja som troška priznal. Ideme ďalej. Dobre. Ideme. Môžeme si aj zaspievať. Počúvajte môj song. Nobody jede mašinka. Hej, kouží sa jesť komínka. Bam. Pepe. Ale nerobím si prču.
toto neznášam, keď čo chcem stavať a nemám čo robiť v Minecrafte. A musím si ísť potom narúbať polena, lebo nemám dosť. Potom vám ešte musím ukázať môj druhý dom, ktorý je troška vzakšie. V strede toho nevidím ani tu budú dvere. Dám dvere. Tak, tieto dvere sú na páčku, čo neznášam, lebo vždy zabudnem dať páčku tam a tam. Takže ne, radšej tam nedávam také dvere. Môžete takto hneď otvoriť, bim. No a teraz si tam dám door, aby sme ho videli. Sice keby som dal takto sviečku na knihy, tak by sa tie knihy spálili v realite. A tak Minecraft poznáte. Musím sa ísť vyspať, lebo už zapadá slnko. Rýchle domov. Väzeň, si tu? A tu je. Mám ti to sviečku, aby si videl. Jo? A ukážem vám, koľko skinov tu mám. Ja sa vyspím a ukážem vám hneď. Hneď vám ukážem. Teď vám to ukážem. Už natočím 6 minút. Počkať. 3. Áno. Do riti, počkajte. Ja sa vám ozvem. Dobrý. Počkajte ma. Takto. Počkať. What? Pozrite. Ja. Moja selfie tyč to nezvláda. Ale to sa na ňu. Nakloň. Ideš. Poď. Koment, like, odber. Za fanúšikov. Vidíte? Vidíte to? Ježiš, furt sa mi to nakláňa. Mám to. Ja som do tej selfie tyči omylom pacol, ale poďme hrať. No, to som vám ukázal moje skiny. Zapálím si ho. Hej, skiny a potom som chcel vám ešte ukázať môj druhý dom. Kde to je? Tuto? Áno, Jungle Skin. Teraz mám tento. Let's move it. Tento. Teraz dám normálny. Takto. No. Teraz si rýchlo musím dať mapu, aby som sa nestratil. Mapa tu je. Väčšina má mapu v inventári, ale tak ja. Počúvaj. Ja som troška iný. Tak zlietneme. Podľa mapy by sme mali ísť. Tak je to. Lebo pamätám si. Nevidím. A tak už ho vidím. Už ho musíte vidieť aj vy. Áno, tam je to modré. Teraz tam mám práve to X-ko, či čo to je? Plusko. Keď ja vojom geometriu. No, dáme to hneď ten dom. Ideme do ňoho. Ukážem vám ho. No, 2 domy mám zatiaľ, lebo ja som to ešte tak veľa nehral, tento Minecraft. A tak to už kúpil som za 20 € pre gaming shop v obchode. Tam kúpujem ja hry. V Turke, to bola v obchode. No a sme tu. To môžem odložiť. Tu mám môj obraz. Tu mám pastenčku moju. Nedá sa spať. Musím byť noc. Teda.
No a tu mám ten dom. Tu mám dom. Takto som si dal strechu z polena, lebo sa mi to páčilo. Proste z polena som si to dal. A teraz čo robiť? Čo by sme mali robiť? Ja viem čo. Nobody girl. Jede mašinka. Hej, kouší se jej z komínka. Jede mašinka. Čo? Počuli ste ma? Som povedal, že jede mašinka. OK. Musím sa im mapu. Čakať. Ja som mal instantný šprint. Hen, viem sa z mapu, hen, čo, no poď do mňa. Ale ne. Musím sa ísť pozrieť na väzňa. No a ešte dorobí toto. Jak to už je dorobené? Dobrý. Haló, je tu niekto? Čo tu máte? Sekerka. To si zoberiem. Veľké kaktusy. To si môžete nechať. Zobral som vám sekerku na poleno. Sorry. Ja som taký... Že ja kradnem. Ešte tu? Hen zas tu není. Oni asi umrú, alebo čo? Neviem. Vždy tam není, keď prídem z volakade. Tak to už. Ešte som vám chcel ukázať toto. Zoberete si toto. Neviem, jak sa to volá. Volá sa to toto. Asi. Taký si dám. No, hneď vám to potom ukážem, len sa musím obliecť. Vyzerám ako noob. Ako get moved. Vyzerám. Zba helmu. Tank, máme to. A keby bola čo hrať to na Xboxe. Bejma. Hrám to proste na Xboxe. Ok, sme oblečení. No a teraz už iba to pištol. Vyprázdniť. Či nie pištol. Ja tomu hovorím vždy pištol, ty vole. Bam. Ok. No, kde to je? Tuto. No. No, kde je volakdo? Aha. Nech to proste zaberem. Takto. Actually, to som sa netrafil. Bam! Ja som dobrý nubák. Bam! A vyhodíte ho proste do vzduchu, že... Proste vyhodíte do vzduchu. Bam! Niekde... Odkúpte naspäť. What the fuck? Pane Bože, ty natáčaš. Ježi, to nič. No a ja sa už idem rozlúčiť. Radšej. No z ničoho nič, proste príde sem aj... Takže lajkujte, komentujte, odoberajte a čus.